chystáte sa voliť? Áno, pôjdem voliť vás. Ahoj. Predčasné voľby sú za rohom a na nás sa z každej strany valia politické sľuby, slogany a kauzy. Máš už toho dosť? A čo ťa najviac štve na politickej situácii na Slovensku? Na to sme sa dnes pýtali našich respondentov na hlavnej stanici v Bratislave. Čo ťa najviac štve na slovenskej politike? Vidieť nepokoj ľudí. Všetko. To je klamstvo za klamstvom. Pravdepodobne mi vadí to, že si strašne oni niečo povedia a potom sa zrušia to slovo ako keby, že áno, idem tam kvôli tomu, aby som toto podporoval, aby som proste toto sa dialo a potom, že ako keby iba hovoria, čo sa ľuďom páči a potom to úplne zrušia. No, veľmi sa bojím, ako to dopadne. Vieme, kto má našlapnuté, Slováci majú krátku pamäť, takže nemám z toho dobrý pocit. Billboardy nemajú zmysel a neponúkajú tam riešenia. Všeobecne celé nastavenie k ľuďom, že ako jak sa ľudia správajú, jak proste strašne veľa nenávisti voči všetkým. Prieskumoch zase vládnu strany, ktoré už tu boli predtým dlhé roky a len uškodili Slovensku, že by som to chcel zmeniť svojim hlasom. Čo s tým vieš spraviť 30. septembra? Tak minimálne tú svoju povinnosť splniť, no, že tam prídem aspoň ten prázdny hodiť, keď už neviem koho. Viem, že hlasovanie zo zahraničia je do 9., takže dneska ešte o to požiadam. Tým, že študujem v Holandsku, takže budem hlasovať cez poštu. Čo sa s tým chystáš spraviť 30. septembra? Nič. Takže nejdeš voliť? Nie. Určite. A necítiš sa zle za to, že tvoj hlas prepadne, alebo teda nepôjdeš voliť? Nie. Pozriem si, aké sú volebné programy a zistím. Vyberiem si niekoho snáď. Takže sa chystáš ísť voliť? Áno. Čo sa s tým chystáte spraviť 30. septembra? No tak pôjdem voliť, určite. Chystáš sa s tým niečo spraviť 30. septembra? Mm. Budú predčasné parlamentné voľby, pôjdeš voliť? Mm. A politické dianie ťa vôbec nezaujíma. Chystáš sa ísť voliť alebo nie? Chystám sa, ale z toho, čo počúvam, tak veľa ľudí asi nie je moc tým spokojných, takže budú asi predčasné, áno. Pôjdem voliť, ale ešte neviem, koho asi smer pôjdem voliť. Alebo Fica. Prečo pôjdeš voliť? Aby sa niečo zmenilo, určite. Mám svoje preferencie, chcem, aby sa tam dostali, takže pre mňa je to skôr otázka občianstva. Lebo si myslím, že to je veľmi podstatné a že každý najskôr musí začať od seba, keď chceme niečo zmeniť. Tak je to súčasť toho byť Slovenka a mať právo ísť a rozhodovať aspoň z časti o tom, čo sa deje s krajinou. Ak pôjdeš voliť, tak prečo? Lebo som počul, že keď nebudem hlasovať, tak môj hlas padne tej strane, ktorá bude mať najviac hlasov. Myslíš si, že tvoj hlas môže nejak ovplyvniť dianie na Slovensku? Tak určite aspoň niečo. Ako dobre, jeden človek, ale tak keby sa pridám k nejakej väčšine a možno bude chýbať jeden hlas alebo niečo, sú také náhody. Treba vyskúšať. Keď si probuje mysleť viac ľudí, tak možno hej. Keď sa veľa ľudí zapojí, tak určite sa to dá zmeniť. Vy mladí, vy chodte. Nepovedala by som, že môj samostatne by sa rátal, ale keď si každý povie, že idem voliť, tak potom dokopy sa to logicky ráta, takže ako určite to pomôže tomu. Prečo za seba necháš rozhodovať druhých? Viete teda, čo je všetko na politickej situácii na Slovensku? To nie je, že nechám za seba rozhodovať druhých, ale ja si myslím, že akože ten už môj jeden hlas, to už nič by nepomohlo, lebo to proste väčšinou už je jasný výherca ešte pred volením, takže už mi to príde také kontraproduktívne. Takže tak. A keď sa to povie viac ľudí, tak... Hej, keď to, áno, to dáva význam, ale neviem, aj i presto nechodím voliť vôbec. Každý jeden hlas môže ovplyvniť. Myslím si, že každý hlas môže ovplyvniť, lebo podľa mňa záleží na každom z nás, ako sa k tomu postavíme. Ak aj teba štve naša politická situácia, nenechaj za seba rozhodovať druhých a choď si zvoliť svojich zástupcov v septembri. Dovtedy sleduj situáciu s nami. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. 30. septembra sa treba rozhodnúť.